Zatiaľ, čo si žiaci cez letné prázdniny užívali dni plné oddychu a zábavy, v školách sa usilovne pracovalo na tom, aby ich priestory vyzerali v novom školskom roku oveľa krajšie ako v predchádzajúcom. Pred prvou základnou školou na ulici Viliama Paulínyho Tóta sa dokončilo oplotenie. Spravil sa aj orez niektorých stromov, ktoré boli poškodené. Pokračovali sme v budovaní školskej záhrady, kde sme teda urobili ešte nejaké úpravy, čo sa týka bylinkového záhonu, záhradky, ale aj teda nejakých búdok pre vtákov. Počas prázdnin vybudovali aj prístrešok pre bicykle učiteľského zboru a v septembri plánujú vybudovať prístrešok aj pre bicykle žiakov. Čo sa týka vnútorných priestorov, tam boli niektoré triedy vymalované. Pre prvý stupeň sme spravili šatníky. Najväčšie zmeny teda prebehli v telocvični, kde prebehla komplexná rekonštrukcia elektroinštalácie a svietidiel telocvične. Dôležitou súčasťou školy je aj nový bezbariérový vstup do školskej jedálne. Na druhej základnej škole na Komenského ulici stihli cez prázdniny opraviť šatne v telocvični či vestibul v školskej jedálni, ktorý obložili drevom. Momentálne sme pri multifunkčnom ihrisku, kde sa mení komplet jeho povrch, nakoľko starý. Bol natoľko závadný, že sa nedalo ísť na tom športovať. Okrem toho sme aj nakúpili nové šatne pre našich nových prváčikov. Tie sú ozdobené veselými farebnými motívmi. Napriek tomu, že namiesto zámku majú číselný kód, na dvojke už majú overené, že deti sa s kódmi naučia ľahko robiť. A na čo všetko sa môžu tešiť žiaci 3. základnej školy na Sadovej ulici? Mimoriadne sa môžu žiaci tešiť na nový školský bufet, na jeho nové priestory, čo sa veľmi tešíme aj my. Okrem toho bola obnovená taká hlavná spojovacia chodba po priškolskej jedálni, kde bude dostatok priestoru pre všetky žiakov počas obeda aj počas presunu z vyučovania a na vyučovanie. Obnovili sa aj šatňové priestory pre prvákov a druhákov. Okrem toho prebehla bežná údržba tried a všetkých priestorov školy. Tento rok plánovali otvoriť aj prípravný ročník. Vzhľadom na legislatívne stanovené minimálne počty žiakov, ktoré bohužiaľ sme nedosiahli, takže pokúsime sa samozrejme budúci školský rok. Štvrtá základná škola s materskou školou mala veľa práce, najmä pri triedách materskej školy. Vyčistili sme veľmi pekne areál okolo, obrezali sme stromy a budú nové terasy opravené a pekne namalované marhulovou farbou. Pre prvákov sú pripravené nové lavice. Pred škalákom pribudla zase nová trieda, ktorá bude slúžiť aj prvému stupňu. Museli sme opraviť celú jednu triedu, ktorú nám bývali deviatáci veľmi zdevastovali, takže tam je nová podlaha, je vymalovaná. Vymalovali sa sokle, kde bolo treba po chodbách, takže veľmi veľa úprav sa urobilo tieto prázdniny. Ako vyzerajú všetky úpravy, uvidia žiaci základných škôl už pondelok 5. septembra.